Takže ahojte, ja som Lucia a natočila som už pár klipov, ktoré som dala teda na YouTube a teraz by som vám chcela povedať, že prečo som tam tie klipy vlastne popodávala. Popodávala som ich tam pretože tie klipy sa mi moc páčili a podľa niektorých tam spievam zle, ale viete, ako podľa mňa, lebo ja som tie klipy spievala s kamarátkami, oni mi pomáhali so všetkým, takže podľa mňa tam spievam super a chcela by som sa vás ešte opýtať, ako to ohodnotíte. Takže prosím vás, komentujte moje klipy, ktoré som tam popodávala a dúfam, že tam budú len sami dobré komenty. Takže ahojte a keby niečo, ozvite sa mi na mojom Skype Lucina12 alebo na mojom AZT Ľudská Dudliček Majdiaková. Ahojte!